Vydáte v poslednej časti Blood Harvest videa Left 4 Dead kampaň, ktorá je veľmi dobrá podľa mňa. Mne ináč vždy sa páčil Blood Harvest. Ale neviem, aká je najlepšia kampaň, ale toto je podľa mňa možno aj najlepšia kampaň v tej hre. No. Len pekná je a mám ju rád. Idem zabiť pár zombíkov tuto, cez toto oné, mi dal damage. Hej, super. A mám tu oné medpack. By the way, mám aj SoundCloud, som hovoril v minulom videu. Mám SoundCloud. Volá sa, ten môj SoundCloud sa volá, počkajte. Volám sa, že... Počkajte, your profile. Pepsi Love 69. Pepsi Love 69. To je môj oný SoundCloud účet. Dajte subscribe na SoundCloud účet, aka follow. Robím tam vaporovej stračky. Bez žiadneho snaženia, lebo som idiot. Ale vo videách sa viac snažím, keď robím hudbu. Taký, mám trošku pozadu. Až také snaženie do toho videa nedávam. Do tých videí, také snaženie nedávam. Bum, bum. Ale dobre, kde som byť, neviem. Sú nejaké autíčka. Nedalo toto auto z GTA Vice City Stories, také plné auto tam bolo. Bude posledná časť tej kampane, hej. Oh shit, zabudím nejakú zombíka, okej. 810181XUIT, neviem čo to znamená, taký kód. Na Pornhub Premium. Na Pornhub Premium, to je kód asi nejaký, typujem. Pekný kód. Zabudol som Huntera, on je keď... On je bol vo vzduchu. To nestáva moc často. Headshot. Boom, headshot. Bú, nedám headshot, okej, okay, nevadí. Dobre, až tak sme týchto a mal by som sa ešte teraz dať si oný život trošku. Život si dám, no. A do kajla se dáme, je nám fajn. Práve začíname, keď skoro práve končíme za chvíľu, ale čo už. Zabili sme boomera. Dobre. Skáčeme, bunny hop! Bom! Kapte. Dobre. Nejaký... Kameň, to je tak dildo. Kameň ako dildo, hej. Pekne strieľam, pekné mierenie. Na piču mierenie, okej. Okay. Varovanie. V tejto mape je veľa sexu. Veľa sexuálnych pornovín. Shot on sight, dobre, musím sa sem, hej. A to bude tu ešte horda. Na útočiť, potom si dám oný traktor. Hej, teraz po nás pôjdu teraz tí pedofily. Zombícky a... Tak to nejaký, on nejaký sklad je tu či čo. A ja potrebujem kamaráta, ale... Potrebujem kamarátov nejakých, nemôžem byť sám. Nezvládnem sám. Sám nemôžem byť. Žrajem to na najvyššie detaily. Je to staršia hra, z roku 2008. Well fuck. Jú po mne. 35 života mám, to není moc dobré. Až celkom pomaly tí zombíci, v pohode. No pomaly. Ja som tiež pomaly, ale mám malo života, ale čo už. Potreboval by som niečo aj oné. Život nejaký. Ja ošetrujem malý. Černoch menom Louis. Osetrovaný sa. Dobre, tu je tá barna. Hej, to je farma. Pekná farma. Dobráme si screenshot. Na miniatúru videa. To je part final. A je tu voda. Ne, voda je tu mláka, no, skôr taká. A tu máme životy. Mám už život? Aha. Hovorím si M16 na to koniec a je tu už koniec tej kampani. A sme v nejakom dome. Divnom. Nie v tom dome, ale je trúbková bomba. Trúbková bomba je dobrá. To je nejaká detská miestnosť. Nejaký oný, ak sa mu hovorí. Nejaké bábetko je tam na Instagrame. Nejaký tvrdo kilafými lajkov post. Nechápem. Nechápem, prečo mi lajkov post, ale v pohode. Transgender sex. Chlapci, máte radi transgender sex. Milujem transgender sex. Dobre, poďme na... Ne, na túto... Onú kampaň. Teraz chvíľku čekoval mobil a je tu... Pekné je to tu.
Lietadlá sú tu znázornené. Svodil som túto vec. Beží to na Source Engine, takže má dobrú fyziku. A je tu stará telka, ktorú môžeme zničiť úplne. Máme tu, čo je tu? Pračky? Hej, mám pračky tu. Môžeme zničiť túto vec nejakým spôsobom, neviem prečo. Máme tu... Čo je tu? Nejaká ďalšia miestnosť. Ďalšia telka, ktorú môžem úplne zničiť. Demolovať. Čo je toto? Čo je toto, chlapci? Neviete? Čo je toto? Tá vec. Neviem. A tu je lampa, ktorú môžeme zhodiť. Je tu sexy posteľ. Hej, Zoinka, poď sem. A môžeme aj one. Môžeme aj hovoriť veci. Wow. Čo je túto? Nič. Okej. Okay. Pekná fotečka. Pekná sexy fotečka. Dobre, teraz ideme one aktivovať koniec tej kampane. Toto čo je? To kto je toto? Kto je toto, ha? Kto je toto? Kto je toto, nevieš? To je nejaký tvoj oný otec. My sú ready, že vraj, tí naši botovia, hej. Čo je tuto? Záchod. Není záchod? Je tu záchod! Yes! Záchod! Našiel som záchod. Leford je záchod, som nevedel. Mám to skoro 100 hodín nahraných a nevedel som, že to je záchod. Som proste ja iba. To som proste ja. No poďte dole, vypedov. Som ich opatrne ku mne. Poďte ku mne, vy idi... Oni tam zostali, tí idioti. Ježiš, takí idioti, fakt. Ješte zombíci, áno, zavolám záchranku. Zavolám záchranku. Tak na ceste bránte sa, hej, tu budú dvaja tankovia, tuším. Zombíci. Nevidím ich. Odkiaľ asi pôjedu, ma zaujímalo. Už vidím Huntera. Vidím Huntera a vidím zombikov. Dobre. Takú bude tu masaker, by the way, takže. Takú tu bude masaker tých zombikov, takže. Tam je oný boomer, tak sa mu hovorí. To je boomer. Strieľam ako ono, jak otrhlí, kámo. Fakt nedal. Au. Damage mi dal. Ten idiot. Nesmiem až tak besno strieľať inač. Najlepšie dobre normálne strieľať, no. Budeme tak besno strieľať, to na nič. Ďalší Hunter, už druhý. Inom som zabil už. Au. Ochránil som žele Francisa, neviem ako. Neviem prečo. A som ochránil Francisa. Tak by mal ísť oný tank na nás, takže idem radšej sem. To je najlepšie ináč vydržať túto. Ale keď príde ten tank, no. Keď príde tank, tak on vás dá na 3 hity. A... Hej no, je to ťažké dosť. Je to boomer. Čau boomer. Zoberieme si túto zbraň. Shotgun na... Tento shotgun je najlepší na tanka. Môžete ho aj dať s jedným oným zásobníkom. Keď ste dosť blízko neho. Takže by sme to mali dať technicky, no. Je ten tank. Je tank. Mám tu pištol, je tu, predtým nemám pištol. To teraz je táto vec, takže asi takú pôjde. Musel to pripraviť. Mám veľa achievementov, môžete vieš, mám 34. 34 zo 75. Celkom dosť achievementov. Na to, že som hral iba single player a nikdy v živote som nehral multiplayer. A hral som multiplayer, ale iba survival. Ej, survival som hral dosť veľakrát. Jeden tank. Je Andrej Danko. Je Andrej Danko, ha? Huh? Niekde tam je zaseknutý niekde. Halo, tank, kde je? Je ten tank? Zaseknutý alebo čo? Zabugovaný možno je. Poď sem, ne?
Je. No aj není. A počujem ho už. Niekde je. Tam je, hej. Ja on tam, odtiaľ to išiel, hej, je tam staknutý inač. Ale sme ho hneď, hej. To bolo aké easy. Bolo very, very easy. Dobre, tak sme tanka. Skoro mi až dal damage, skoro. Nejaké prkná. Pekná faramička. O, smoker je tu. Nabijeme zbraň. To je oný, boomer. To je hunter inač. Louis zabil huntera, hej. Wow, nesme sa aj pospolu hráči. Sorry, Zoli. Je sexy Zolica. Zolica, sexy Zolica. To by ináč nemal rád sexy Zolicu. A už je pár ľudí. Čo tu, ja som už ten hunter inač. Než by som to dal iba jednu strelu. A čo už. Čo robí ten hunter? To ma jebal toho Louisa. Nedovolím ho znásilňovať. Nepatrí. Znásilňovanie je hrozná vec a to bude žiť do väzenia. Idiot. Oh shit. Zajmul som boomera, aj som nechcel zabiť toho boomera, ale čo už. Dobre, idem von, chcem si von, lebo tak bude tank. Tak tu príde Andrej Danko, ty kokos. Musím ísť, čaute. Chocolady to disco, chocolady to disco. Dobre. Zabisa. Dobre, dáme si medkit a pozdám náboje aj. Či? Mal si náboje alebo nie? To sme mali ísť ten tank zase. Zase teraz pojde Andrej Danko, kámo. Dáme si teraz svoj M16 zase. Na toho tanka si dám trošku inú zbraň. Najlepšia zbraň na tanka je pajeta shotguna, no. To je pravda, no. Ale aj M16 je na ňoho veľmi dobrá. Mal byť ten tank, tam je smoker, som ho videl. On ide hore, ten smoker. Jedem hore! Dobre. Tam niekde ten smoker. Tam niekde je. Tanka vidím. Vidím Andreja Danka. Čau Andrej Danko, jak sa máš? Pekne sa máš, Andrej Danko. Jak ti ide byť politikom, ha? Nejaký si moc onej svalnatý, kámo. Nejak sa zmenil, kámo, Andrej Danko. Čau. Ježiš, ty vyzeráš pekne, kámo, Andrej Danko. Koľko steroidov si dal? Je, už ide nám záchrana. Za chvíľu dáme tú kampancovú. Smoker? Nie smoker, tu zombici to. Hunter ma dal inač. Nepomôžu mi? Asi ne. Ja umrem inač. Ja umrem, kámo. Treba ísť oné k záchrane nejako. O, umrel som. My umreme? My akože skapeme celú kampaň? Dojebeme? Hej, dojebeme asi túto časť, bohužiaľ. Nevadí, čo už, si mi že spravím už. Dobre, choďte preč, prosím za zombici. Ja chcem, oné ma revively. Revivnite ma. Revive me, please. Revive. Revive, please. My to dojebeme. My to dojebeme normálne. A 19 života mám, 13. Som to dojebal. Umrel som. Je to faily. Dáme druhý pokus. Dobre, až sme to faily, bohužiaľ. Ja som idiot, som išiel moc rýchlo. Nevadí. Neznášam, keď failnem. Takto rýchlo, fakt neznášam. Keď sa takéto stane. My teraz sú ruky, ale som vystresovaný. Nemohol by som teraz hrať už. Ne, oni mi zobrali metky, nevadí. Dajme tam späť ako rýchlovečku teraz. Do rýchlovečku spraviť. Takže toto video má aký 20 minút, hej. Kvôli tomu, že som teraz failol. Takže máme už dve smrte. Máme dve smrte, ale... Dve smrte máme. A nejaké 4 downy. Ale to nevadí, no. To čas mi druhýkrát. Keď zase mám nejaký ďalší rage quit, tak potom už na to jebem už. Takže ja druhý rage quit na tú hru.
Tak ja normálne na to hru jebem už, hej. Z toho inštalem nebudem nič oči hrať. Prečo tank ide pred začiatkom tej kokotiny? Prečo je ten tank, nechápem. Musím si nech mal aj prestávku, čo už. Umri, bum. Skôr ja umrem. Dobre. Neumrel som nakoniec, zabili ho. Príme teraz hore, au. Čau ty pedofil. Trúbková bomba, trúbková bomba je super, než tá trúbková bomba. Kde je ten smoker, neviem. Reloading! Dobre. A som raz, už som dvakrát skápal na tejto kampani. A je to normálnu obťažnosť preto, no. Brž ten koniec je dosť, viete, no. Tie konce vždycky je najťažšie na tomto. Na týchto Left 4 Dead, som si ja všimol. Čiže Sacrifice som nedokázal dať vôbec, ani na 5 krát. Ale na druhý krát toto musím dať na druhý krát. Keď tak, tak som to na tretí krát. A keď to nedám, pozná tú hru vyserem. Už som to tretí krát nedal. Na tú hru potom normálne, že jebem. Normálne na tú hru, normálne... Budem na ňu úplne pluť na túto hru. Normálne pluť na ňu budem. Ale rád by som už druhýkrát umrieť, čak som nehýloval, preto som umrel. Som nehýloval. Nedával som si pozor, no. Tak to ešte dopadá, no. Hej, no pošiem oného boomera, neho jeden. Aj dupom je zombíci, okej. Okay. Dám si M16, dám. Spenite vysílačku, dobre, dám si živo. Healujem sa, okej. Okay. Osetrovaný se. Samo se pokúpilo! Dobre, ideme zničiť to vec. Zombíci na mňa. Dobre, stačilo. Máme si aj ammo. A ideme privolať záchranku. Čo bude taký divné vozidlo. Vojenské, neviem, čo to presne je. A... Ako to vylečelo. Šporák je tu, mixer. Mixer noise! Dobre. To je radiátor. Radiátor, gladiátor. Než za chvíľu budem musieť ísť do Rače, no. A v tom nejaké 4 videá spravím a dám ich cez noc. A 3 budú tieto a potom ešte Subnautica, Creative Gameplay. Bude dneska aj. Na to sa môže napríklad Mači tešiť, alebo Roman Budaj, či ak sa volá. Roman Budaj, no. Alebo Artas, alebo neviem ešte kto. Na to môže tešiť. Dneska bude Subnautica Creative Gameplay, budem hrať Subnautiku Creative. A niekedy z toho bude séria z tej Subnautiky, no. Ale to až keď dohrajem oné... Left 4 Dead celý. Zatiaľ iba jednu kampaň hrajem prvú. A to mi teraz v poradí, ja to hrajem hoci ako. Tie kampaň, ale spravím všetky, okrem Sacrifice. Lebo Sacrifice je DLCčko a Sacrifice je ťažký ako kot. Na mňa. Dvakrát umrel túto. Ako Sacrifice by som dokázal dať Sacrifice na easy obťažnosť, ale ja na easy nehrajem, lebo to je pre idiotov. Ja hrajem na normál Left 4 Dead. Left 4 Dead je jediná hra, ktorú by som hral na normál, lebo Left 4 Dead je férový na normál celkom. Až na tie zbranie niekedy, ktoré sa nespawnujú, no. Má to dobré hodnotenia veľmi, 9,0 z 10. Je skoro perfektné hodnotenia to má. A zaslúži si to, tá hra je dobrá, no. Hlavne s kamarátmi je to ešte lepšie, ale kamarátu nemám. Čo je toto? Čo je toto? To je oný, Grigori Rasputin. Grigori Rasputin je tu, hej. Má málo náboje, musí dať náboje. Tie tank ide inač. Boomer, ja som chcel boomera, ale... Z nás pôjdu oni debili. Space, space, space. Je tank je tam, ale on sa spawnol tuto. Nechcem sa tam spawnol. Aj do toho tanka, prosím vás. On ide na mňa. On ide na mňa, ten tank. Jak ho mám dať, keď tu zombici pust tank? Má málo života, kámo. Au! Au, tank. Damage tank, ha? Veľký damage, ha? Dobre. Tank je dole. Idem sa ošetriť. A zobrem si lekárničku. Čo je tam? Náboj mám veľa sekúnd nábojov, tak dám si aj tiež. Dáme si ich. Hej, na tejto hre mám nahraných 78 hodín.
a hral som to kampaň už jednu hodinu. Skoro. Ono tá kampaň by vám mala trvať 30 minút, ja som raz umrel, preto. No dvakrát aspoň som umrel. Raz som neumrel, ale som tu reštartoval, to berem ako umretie, takže tak no. Takže preto mám tu jednu hodinu na hranu. Dokopy no. Nejakých 20 minút toto robím no. Tam to má ten druhý pokus do toho videa asi. Ja to takto spravím, ten druhý pokus tam dám iba. Ten druhý pokus, ale uvidíte, ak to spravím no, v tom videu. Ja to skoro mám spravené. No. Pozdáme oni shotgun si potom dám. Tak ako spadli, to bolo ako oné, jak John Woo scéna. Nejako John Woo filmu napríklad. Better Tomorrow 2. No dobre, je tank, či ne? Chlapci, bude copulation! Bude copulation! No bude, určite copulation. Chápte všetci, dobre. Poďme sa tu shotgunu. To je dobrá. Je smoker inač. Čau. Dobre, smoker je tu. A zoberme si ešte oni. Ale tu budeme si potrebovať túto vec, ale... Zoberme si náboje a ideme na toho tanka. Ideme na Andrea Danka zase. Raz a zas. Už jeden cigáň na nás. Mal už ísť. Jeden cigáň. Oh shit, už ho počujem, už ho počujem. Už ho cítim normálne. Bude hore alebo kde bude? No tam je už, hej. To mu dal dole, hej. S jedným zásobníkom, to je dobré. Teraz budeš mal ísť, on je už koniec tej mapy, hej. Už bude koniec tej mapy. Takže musíme ísť za touto pičovinou a musíme tam ísť čo najrychlejšie. Je zlinka, ona dostala, ona to trošku to posunulo. Sme všetci na palubu, no. Sme sem. Oh shit, záchrana prišla. Všichni na palubu. Všichni na palubu, ale Francis to tam má trošku ťažké. Poď sem, Francis. Dáme to. Dobre, dali sme to. Kampaň spravená a nejaké vojenské vozidlo nás zobralo. A hral som to 53 minút, túto kampaň. A je tam takých 8 kampaní je tam. To je pre vás 8. A hej no. Je teraz 4 hodiny, sú skoro 5 hodín inač. Večer, za chvíľu budem musieť ísť do Rače, Bratislavy. No za chvíľu budem do Rači, no. Tam kúpim nejaké jedlo, asi. Preživší unikli, jej, Golden Cupcake 592 ako Bill. Herní statistiky 34 minút, to trvalo, plus 20, takže 53. Úmrtí 1 Golden Cupcake, 1 Louis a pošle znehybnený. 1 Golden Cupcake, 3 boli znehybnenia. Lekárniček 5, 6 práškov, trúbkovú bombu spožil raz, som trúbkovú bombu. 11 boomerov, 5 smokerov zabil som 5 hunterov, 300 zabil tých idiotov. A najmenej poškodenia Louis, teda Zoe má najmenej poškodenia. A aj prvokal najvíce čarodejek, 1 Golden Cupcake, ja. Ochrana sečnému týmu 13 iba ja. Soká presnosť, som mal najhoršiu presnosť, wow. Čo už no. On to hral tak na rýchlovku, preto. 1142 zombíkov si to odneslo pri natočení tohto filmu. Jej, to je krásne. Dobre, ak to bolo koniec tejto série. Ale teda tejto série, ale tejto kampani, no. Kampaň Blood Harvest. Potom to pôjde na Dead Air. Alebo Crash Course, neviem. Asi skôr Dead Air by som išiel zajtra. Jednu kampaň na jeden deň. Takže to bolo všetko z tohto videa a... Bababuj!